Dnes bude nádherný deň. A vy môžete povedať, ako to môžeme vedieť, že bude naozaj dobrý. Teda ja nemám veľa kontroly nad vecami okolo nás, čo sa dejú. Vplyvy pôsobia zvonku. Ale to, na čím mám ja kontrolu, je môj prístup smerom k týmto veciam. Volám sa Leon Nels. Chcem k vám hovoriť o časti ovocia Ducha Svätého, ktorou je trpezlivosť. Trpezlivosť je veľmi dôležitá, pretože nás prináša na pôdu skutočného poslúchania, počúvania. Keď ste trpezliví, tak ako ovocie má schopnosť vyčkať. Aké úžasné je to, keď si pomyslíte, trpezlivosť ako ovocie vám dáva schopnosť čakať. A viete, povediac, čakanie je časťou trpezlivosti. To dáva taký veľký zmysel a veľmi často nám uniká taká nádherná príležitosť, aby sme boli pokojní, kľudní, aby sme došli odpočinutia. Práve aby sme vyčkávali. Nezáleží na tom, čo sa deje okolo nás. Mali by sme si nechať príležitosť rozmyslieť si, čo s tým budeme robiť. Prekvapujúco, nadprirodzená trpezlivosť je to prístup čakania na Boha, aby nás usmernil a ukázal nám cestu predtým, kým niečo učiníme. Chcel by som, aby ste si to zapamätali, lebo to je veľmi dôležité. Je to schopnosť čakať, keď sa čokoľvek deje, aby sme mohli dostať usmernenie od Boha v podmienkach, ako chodiť v našom konaní. Po nejakých problémoch, alebo keď niekto niečo povedal, a čokoľvek by to mohlo byť. Toto je tá trpezlivosť, ktorá je súčasťou ovocia Ducha Svätého. Je to niečo nadprirodzené. Viete, väčšina z nás by použila alebo by nosila nálepku, ktorá hovorí, že máme slabú poistku. Teraz trpezlivosť je voľne povedané niekto, kto to používa duchovne, je ten so silnou poistkou. Čo znamená, že my môžeme byť pokojní. Práve povoliť Duchu Svätému, aby nás viedol a sprevádzal nás. Toto je trpezlivosť. Teraz by som vám chcel prečítať z Božieho slova. Tam je pre vás slovo v Jakubovi 1, verš 19. Hovorí sa toto. Takže, moji milovaní bratia, nech je každý človek rýchly počuť, pomalý hovoriť, pomalý do hnevu. Teraz, keď viete dosiahnuť takéto miesto stavu, kde prejavy trpezlivosti sa stanú súčasťou vášho života, bolo by to tak dobre. Idem vám to ešte raz prečítať, aby ste mali lepšie pochopenie. Hovorí toto. Takže, moji milovaní bratia, nech je každý človek rýchly počuť. Trávte čas počúvaním, čo vám ľudia hovoria. Najsmutnejšou časťou je často, keď ľudia skočia do záverov. Ledva ste začali hovoriť a vidíte, že tí ľudia odišli. Oni sú už ďaleko, ďaleko pred vami, nepočúvajúc, čo sa hovorilo. Takže Boh nás teraz usmerňuje Duchom Svätým. Buď pomalý, počúvaj, čo sa hovorí. Buď pomalý hovoriť. Inými slovami, nielen dobrovoľne niečo odporúčaj. Buď pomalý hovoriť. Pomalý do hnevu. Teraz toto je trpezlivosť. Takže aby sa toto prejavovalo na tvojom živote, ohľadom Božieho plánu, ale takisto aj smerom k ľuďom tých, ktorí sú okolo nás. Vidíte, keď máte trpezlivosť, začnete ju aplikovať čakaním na Boha, aby k vám hovoril ohľadom na každú a všetky situácie, ktoré vám prekrížia cestu. Ale potom my by sme mali taktiež aplikovať toto pravidlo na ľudí okolo nás. Veľmi často však skáčeme do unáhlených záverov. Veľmi často sa iba domnievame, že ľudia niečo povedali. Či ste iba podľa spôsobu, ako to hovoria. Mali by sme byť pomalí do hnevu. Pomalí hovoriť a mať trpezlivosť. Počúvajte, čo Kološanom 1, verš 11 hovorí. Neprestávame sa modliť, aby ste zmocňovaní každou mocou podľa sily jeho slávy ku všetkej trpezlivosti a zhovievosti s radosťou. Vidíte, toto je to usmernenie z tohto listu, ktoré dostávame. Ako Boh nás začína usmerňovať skrze Ducha Svätého, nie v nejakých záležitostiach, ale vo všetkých záležitostiach. No toto je duchovná, Božia,
nadprirodzená pôsobnosť, ktorá je v našom živote. Keď my povieme, Pane, ja chcem prejavovať ovocie trpezlivosti. A potom, samozrejme, chcel by som s tým uzatvoriť. Druhý list Petrov 3, verš 9. Neodkladá Pán váhajúc so zasľúbením, ako ho niektorí majú za takého, ktorý váha a odkladá, ale zhovieva vzhľadom na nás. Niekedy Boh chce iba všetky tieto kúsky dať na jedno miesto, skôr než vás prepustí do čohokoľvek, čo budete musieť zažívať. Pretože Boh má s vami dobré plány. Veľmi často sme v takom zhone, takže vôbec nečakáme. Nie sme trpezliví na to. Chcem vás pozbudiť. Buďte trpezliví vo všetkom, čo má Boh pre vás. Ale takisto sa učte byť trpezliví čakaním pri tých, ktorí sú okolo vás. Nech vás Boh žehná a zachováva.